Keď si dnes spomeniem na Komárno, všetko je akoby zahalené jemnou hmlou. Niektoré spomienky zostali ostré, iné sa rozplynuli ako staré sny. Pamätám si, že sme bývali v paneláku na 5. poschodí. Už si nepamätám schody ani výťah, ale dodnes vidím žlté papierové rolety na oknách. Keď sa zatiahli, svetlo v byte malo zvláštnu mäkkú farbu. Moja mamka veľmi dbala na poriadok. U nás doma bolo vždy upratané. Nikdy sa nestalo, že by prišla návšteva a doma by bol neporiadok. Dnes si uvedomujem, koľko lásky bolo aj v tých obyčajných veciach. Vedľa paneláku stála základná škola. Chodila tam moja najstaršia sestra Darinka a neskôr aj môj brat Jarko. On však do školy veľmi nechcel chodiť a niekedy sa aj rozplakal. Ja som bola od neho mladšia o 2 roky, ale do školy som chodila rada. Občas som sa tam vybrala spolu s ním a pani učiteľka až pri počítaní detí zistila, že som tam navyše. Môj ocko pracoval v lodenici. Keď sa vracal domov, často maľoval obrazy. Mal stojan s plátnom a dlhé, tenké červené štece, ktoré ma fascinovali. Dodnes ich vidím pred očami. Možno práve vtedy vo mne začala rásť láska k tvoreniu. Pamätám si aj obdobie pred Vianocami. Sedeli sme potichu za dverami obývačky a čakali, či príde Mikuláš. Mamka nám vravela, že príde len vtedy, ak sme boli poslušní. Nikdy sme ho nevideli prísť ani odísť. Ale keď mamka otvorila dvere, vždy tam zrazu boli balíčky a pre nás to bolo malé vianočné čaro. Môj ocko mal aj motorku s dlhým sedadlom. Občas nás na nej odviezol ku Starkým na letecké pole. Dodnes si pamätám cestu cez železničné priecestie, most a zákrutu, za ktorou už bol dom mojich starých rodičov. A vždy som sa tešila, keď sme tou zákrutou prešli. Keď som bola malá, moja starka už bola chorá. Staral sa o ňu môj starký, ktorého sme volali Apa. Bol nesmierne šikovný človek. Váril, upratoval a o starku sa staral s veľkou láskou. Nikdy nezabudnem, ako jej hovorieval: "Duša moja, si už hladná?" A ona len ticho prikývla. Pamätám si, ako sa na neho pozerala, keď pracoval. Aj on krásne maľoval a moja mamka vravievala, že práve on naučil maľovať môjho ocka. Možno práve od nich som zdedila lásku k tvoreniu, k farbám, ku kvetom aj k pestovaniu. Spomienky na Komárno sú dnes už jemné a vzdialené, ale keď som sa tam po rokoch vrátila a uvidela ten panelák, pocítila som zvláštny pocit. Že tam niekde kedysi býval malý kúsok môjho detstva. A dodnes, keď večer prechádzam mestom a pozerám sa na rozsvietené okná panelákov, rozmýšľam nad ľuďmi, ktorí tam žijú. A predstavujem si ich malé svety ukryté za svetlom v oknách.